Ahojte, v tejto časti si ukážeme, ako naprogramovať našu zbraň. Používať budem už spomenutý Context Editor. Teda, aby sme začali, dáme New File, vytvoríme si nový súbor. Vybereme následne náš Unreal Script Highlighter a začneme písať class ako trieda, whip, Mosin Nagant, extends, rozširuje, UT whip, shock rifle. To znamená, že moja trieda je teraz presná kopia tejto triedy, pretože zdedila všetky jej vlastnosti a hodnoty. Keby som napríklad napísal, že efekt použitý napísal napríklad, že chcem používať efekt Slingun, tak celá táto moja trieda bude vlastne a zbraň bude strieľať ako shock rifle, ale efekt sa prebere z Lingun, čiže to bude vlastne taká zložená zbraň. Ale pustíme sa teda už do našej zbrane. Napíšeme teda default properties, čo sú teda ako základné hodnoty alebo základné nastavenia. Dáme dve zátvorky a otvoríme si v development zložke UT Game Content Classes a nájdeme si UT Whip Shock Rifle a otvoríme si tento súbor následným prenesením ho vlastne do oblasti súborov otvorených. Nájdeme si tu vlastne opäť časť Default Properties, čo sú základné nastavenia, a skopírujeme si vlastne všetko od Weapon Skeletal Mesh až po vlastne End Object a vložíme ho do nášho kódu. Toto sú vlastne, tu je vlastne definované, aký mesh sa má používať. Nájdeme to vlastne konkrétne v Skeletal Mesh, čo je vlastne odkaz na Skeletal Mesh v UDK. Je vlastne vo forme balíček, bodka, skupina, bodka, názov objektu a premenujem ho teda WP, Mosin, Nagant, Mesh a následne Mosin, Nagant, Mesh. Animset je vlastne naša animácia v zbrane. Tu máme schovanú v WP, Mosin, Nagant, Animations, Mosin, Nagant, Anim. Tým sú vlastne tieto úpravy hotové. A pripíšeme teda ešte na nový riadok. Mesh sa rovná first person mesh, čo teda definuje, že tento mesh je vlastne pre prvú osobu. Otvorme si ďalej v tej istej zložke UT Attachment Shock Rifle, čo sú teda vlastne informácie o tom, ako má vyzerať zbraň z tretej osoby. Vytvorme si aj opäť nový súbor, ktorý napíšme teda class attachment. Počkaj, zabudol som zvoliť highlighter, preto nemám text farebný. Unreal Script attachment Mosin Nagant extends a vlastne tento moja zbraň, ktorá je zbraň z tretej osoby, opäť je vlastne prebere všetky schopnosti z UT Attachment Shock Rifle. Vrátime sa ešte do UT Whip Shock Rifle a skopírujeme si od Attachment Class všetko až po End Object a vložíme to vlastne do kódu našej zbrane. To je vlastne teda ako keby odkaz na náš mesh, ktorý je zobrazený z tretej osoby, a taktiež aj na triedu, ktorá obsahuje vlastnosti, čo je v mojom prípade Attachment Mosin Nagant. Takže Attachment Class, toto je vlastne odkaz na tú triedu, ktorá obsahuje tie vlastnosti. Prvý názov je názov projektu, u mňa je to Pokus, a druhé je vlastne názov triedy, čo je Attachment Mosin Nagant. Begin Object, to je teda Skeletal Mesh, to je odkaz na mesh, ktorý je zobrazený z tretej osoby, u mňa je to WP,
WP Mosin Nagant Mesh Mosin Nagant Mesh 3P. Tým je vlastne úprava tohto súboru hotová. Prejdime do UT Attachment Shock Rifle a taktiež opäť do kategórie Default Properties. Skopírujme si opäť Weapon Skeletal Mesh a vložme ho do sekcie Default Properties. V našej triede Attachment Mosin Nagant. Opäť je tu definovaný mesh, ktorý sa má načítať z UDK. Je to WP Mosin Nagant Mesh Mosin Nagant Mesh 3P. To je teda mesh, ktorý sa má zobrazovať ako keď sa pozrieme na nejakú postavu z tretej osoby. Skopírujeme si ešte jeden riadok, čo je Weapon Class a vložíme ho do našej triedy Attachment Mosin Nagant. Class je teda určuje triedu, v ktorej sa nachádzajú informácie o zbrani. Je to Weap Mosin Nagant. Týmto je vlastne úprava takmer hotová. Vrátime sa ešte späť do triedy UT Attachment Shock Rifle a nájdeme si tu vlastne riadok Simulated Function Spawn Beam a to je teda vlastne funkcia, ktorá zobrazuje efekt strelby efekt strelby. Skopírujeme si ju celú od zatvoriek až po koniec a vložíme ju do našej triedy Attachment Mosin Nagant pre Default Properties. Jediné, čo musíme v tejto funkcii zmeniť, je UT Whip Shock Rifle, čo je teda odkaz na triedu našej zbrane. U nás je to Whip Mosin Nagant. Týmto je teda naša zbraň v podstate hotová a môžeme naše triedy uložiť. Dáme save a dajte si pozor na to, pretože názov musí byť zhodný s tým, ktorý sme zadali pri slove class, alebo teda na začiatku skriptu Whip Mosin Nagant. Taktiež uložím aj Attachment Mosin Nagant. Attachment Mosin Nagant